Rozpráva o svojom živote, ako keby nemal žiadne problémy. A mne sa strieda v hlave anjel s diablikom. Žiadny rozvod. Ach, ten jeho úsmev. Žiadne deti. Má krásne obťahnutú košelu. Žiadna šialená ex. 1, 2, 3 gombíky rozopnúť a som spokojná. Kolárová, sústreď sa. Ten chlap môže byť tvoj do konca života. Len to neposer. V hlave mi naskakovali predstavy a ja som sa nevedela sústrediť ani na to, čo hovorí. Och, ale keď on má také plné pery. Ako by počul moje myšlienky. Jemne si ich oblizol a pousmial sa. Automaticky pritisnem kolená k sebe a začervenám sa. Pane Bože, je mi teplo, je mi horúco. Panikárim vnútri a napijem sa vína. Keď sa ti ukážka páčila, pozri si celú audiopoviedku na mojom YouTube kanáli.